Země na kosmický vandr, přece bys v tom, brácho, nejel sám. Sucha nad Parnou. Obec ležiaca na Trnavskej tabuli medzi Malými Karpatami a Trnavou, cez ktorú pretekajú dva toky, Parná a Podhajský potok. Sucha nad Parnou je najmenej polstoročia známa slovenskému občanovi, najmä vďaka suchovskému rodákovi Františkovi Hečkovi a jeho románu Červené víno. Do povedomia rybárskej verejnosti sa však začala intenzívnejšie dostávať v roku 1980 ako vynikajúci rybársky revír vďaka vodnej nádrži na Podhajskom potoku. Práve v tomto roku začal výkon rybárskeho práva na rybárskom revíre vodná nádrž Sucha nad Parnou. Prvne, že ju rybári začali využívať, bola intenzívne prvotne zarybnená. Mléčné dráhy, kam se lidi málo dostanou. Tam čeká na nás malá hvězda s modrou nedotčenou savanou. Vodná nádrž sa stala obľúbeným miestom nielen pre trnavských rybárov. Mestská organizácia Slovenského rybárskeho zväzu v Trnave poriada na ňom už 10 rokov rybárske preteky o putovný pohár primátora mesta Trnava. Súčasný primátor mesta Trnava, inžinier Štefan Bošňák, má veľmi dobrý vzťah k rybárom a preto si tiež nenechal ujsť príležitosť byť pri najnáročnejšej akcii trnavských rybárov v roku 2003 úplnom vypustení vodnej nádrže a výlove rýb, o ktorom rozhodol okresný úrad v Trnave na návrh správcu vodného toku. S blížiacim sa dňom výlovu sa stupňovala intenzita prípravných prác. Bolo treba zabezpečiť dostatok ľudí do jednotlivých skupín, dostatok pomôcok na výlov, či sa jednalo o siete, dopravné prostriedky, debne na prepravu rýb, člny, kade, vaničky, podberáky, váhy či bazény, zdroj elektrickej energie pre čerpadlá a dostatok čistej vody. Zvěřina pajedla, když se večer nachýlí. Súčasťou príprav bola kontrola a oprava sietí a podberákov, postavenie bazénov, zabezpečenie ochrany rýb, sústredeného materiálu a postupné znižovanie hladiny vody vo vodnej nádrži. Zakrátko po obdržaní oznámenia o úplnom vyprázdnení vodnej nádrže výbor mestskej organizácie v Trnave ustanovil 10 pracovných skupín a schválil ich vedúcich. Pretože trnavská organizácia má s mládežou a deťmi takmer 3100 loviacich, dôležité bolo zorganizovať výlov tak, aby prvotné zarybňovanie trvalo čo najkratšie a revír bol pre rybárov prístupný čo najskôr. Prípravu činnosti jednotlivých skupín teda predurčili najmä tieto hlavné priority. Činnosť jednotlivých skupín riadila skupina pre koordináciu a riadenie, ktorá dostala od výboru plné kompetencie a výbor jej činnosť pravidelne kontroloval. Vybudovali sa prehrádzky potoka s rôznou veľkosťou ok pod vývarom, ktoré mali zabrániť úniku rýb do pstruvej časti Parnej a zároveň umožniť postupne odlovať ryby pri opadaní vody priamo v potoku. Pretože výlov mal trvať 3 dni od skorého rána až do neskorého večera, pre loviacich bolo treba zabezpečiť stravu, občerstvenie a sociálne zázemie pre každé počasie a tiež aj zdravotnú starostlivosť. Bolo treba zabezpečiť priestory na prechodné uskladnenie rýb, na spätné zarybnenie a zabezpečiť odvoz a predaj rýb, ktoré neboli určené na zarybnenie. Pred výlovom bolo treba zistiť skutočné výškové pomery dna v tej časti vodnej nádrže, kde sa zamýšľal uskutočniť výlov. Pretože za pomoci sonaru sa podrobne preskúmalo dno i vytvorenie možných oddelených vodných plôch. Pri prieskume sa zistilo, že v blízkosti hrádzového telesa nie sú prekážky, o ktoré by zavadila vylovovacia sieť, ale sú značné nánosy dosahujúce až 120 cm. Následné merania správcu toku tento stav potvrdili a tak sa muselo operatívne rozhodnúť o tom, že pri predpokladanom množstve rýb vo vodnej nádrži asi 15 až 20 tón je potrebné zvýšiť pôvodnú minimálnu prevádzkovú hladinu o spomínaných 120 cm. Zase je ráno,
Jsem jenom v klobouku a podně vany leze pár pavouků do děury světlíku. Přes páru z rendlíku zpívám pak písničku pro svojí... Po daždivom a vetristom poslednom týždni nadišiel deň D, 10. október 2003. Už zacvitania sa začali k vodnej nádrži schádzať trnavskí rybári. Pretože výlov je nielen fyzicky náročnou činnosťou, ale aj rizikovou, uskutočnilo sa pred výlovom poučenie členov všetkých skupín nielen o postupe prác pri výlove, ale aj školenie o bezpečnosti a ochrane zdravia pri práci. Takže vážení, to, čo sa chystalo 10 mesiacov, je tu. Treba si uvedomiť jednu vec. Ideme robiť robotu, ktorá je namáhavá a v niektorých prípadoch je riskantná a nebezpečná. Treba robiť rozumne, tak, aby sme si neublížili. Žiadna ryba nestojí za zdravie ani život človeka. Jasné? Došli sme sem predovšetkým zachrániť rybu. Preto je nastala tá situácia, aká je, jednoducho, preto sme tu. Prosím vás, upozorňujem každého, tu neplatí od tejto chvíle žiadna demokracia. Tu sú šéfy, ktorí rozhodujú, máte vedúcich skupín a tí rozhodujú. Ak máte nápad, prosím, môžete ho navrhnúť. Je tu skupina pre riadenie, sme označení žltými čapicami. To je skupina pre riadenie a koordináciu činnosti jednotlivých skupín. Máme 10 skupín zriadených. Označenie. Každý sa tu bude pohybovať označený tak, ako sme označení teraz. Každý bude mať červenú čapicu majú tí mukli, modrú čapicu majú technická skupina, pokiaľ vám vypadne elektrika alebo nejaký technický problém nastane. Voda nebude a podobne. Treba sa obrátiť na týchto modrých čapiciach. No, bielú čapicu má sociálna skupina, to sú ľudia, ktorí nás budú obsluhovať, ktorí nám zabezpečia stravu, nápoje a tak ďalej. Prosím vás, sme tu normálni ľudia. Ja viem, že takéto akcie sa bez nejakého poldecáka alebo dvorejci vína neobídu, ale vás upozorním jednu vec. Kto bude napitý, ide do ryti a končí s týmto výlovom. Nepotrebujeme takých ľudí. Každý pôjde preč, bez milosti. Stravná jednotka je zabezpečená pre každého, rozhodíme o 200 korunách na deň, v tom je strava, nápoje, káva, to, čo je podstatné. To som vám povedal, robíme rizikovú, nebezpečnú prácu, robíme v prírode, v ťažných podmienkach, takže ešte krátke školenie o bezpečnosti práce. Áno, dobré ráno. Ja sa volám Voľníková, robím techničku bezpečnosti pri práci a požiarnú ochranu a bola som požiadaná, aby som vám niekoľkými slovami povedala dôležité veci k tomuto vášmu výlovu a zrejme je to práca ťažká, tak k tomu, aby sa vám nestal nejaký úraz. Máme tu zdravotnú službu. Pokiaľ by sa stalo niekomu nejaké zranenie, hľadá pomoc tu na vklade, bude tu zdravotná sestra a bude tu lekár. Lovná skupina. Prosím vás, nechoďte teraz nikto na breh. Pôjde na breh lovná skupina, ktorá vyhodí sieť. Vyhodí sieť, zatiahneme. A keď bude žezlo na brehu, potom brakovači si pripravia kade, aby sme nerušili rybu, aby nám neušla ryba hore, preto je ešte stále veľká plocha. Aby ste mali všeobecné informácie, je tu 1,65 m vody teraz, ale sú tu metrové nánosy. Lékař mi dává stetoskop na plíce a pak mi radí v učeným jazyce, abych prej trénoval, abych se jídla vzdal, alespoň na měsíc, já na to musím říct. Doktore, já vím, že míváš se mnou kříž, něco ti teď ale povím, nakloň se blíž, víš, starýho psa novým kouskům, starýho psa novým kouskům, starýho psa novým kouskům nenaučíš. Vidím, jak mouchy vandrujou po stěnách, přemýšlím přitom o vlastních potulkách.
na zádech kytaru, pojedu do varu, anebo do Řevnic, ty známy z pohlednic, přijde má láska, na tvář mi pusu dá, kouká jak balím a pak mi povídá, abych se... Ty netlač teraz, Tomáš, netlač, počkaj, on musí tlačiť, trošku musíme zatočiť. Musíte zobrať šikvu na ten špic, šlmík. Já na to musím říct, děvče mý, já vím, že míváš se mnou kříž. Něco ti teď ale povím, nakloň se blíž, víš. Starý obsah novým kouskům, starý obsah novým kouskům, starý obsah novým kouskům nenaučíš. Děvče mý, já vím, že míváš se mnou kříž. Něco ti teď ale povím, nakloň se blíž, víš. Starý obsah novým kouskům, starý obsah novým kouskům, starý obsah novým kouskům nenaučíš. Děvče mý, já vím, že míváš se mnou kříž. Po vytiahnutí žezla siete na breh, skupina na triedenie rýb si pripravila svoje pracovisko. Pripravili si aj skupiny pre manipuláciu s rybami, pre váženie a dokumentáciu a skupina pre dopravu. Medicin man přijel právě k vám. Medicin man jen vyloží svůj krám. Medicin man z klobouku střásám prach. Mám pro každýho balzám a léky v lahvičkách. Tak dej tu ruku skvéru, ze mě nemusíš mít strach. Medicin man přijel právě z hor. Medicin man, tulák a prospektor. Medicin man a medicine show. Mám jen starý banjo se starou písničkou. Tak sundej tam ten plakát, že se hledá nějaký show. Medicin man, co já s tou obstarožní hůlou viděl kaňonu a mě a přepichovejch salonů a divných strážců zákonů a dlouhých nekonečných cest. Jo, žít se dá i s paní smůlou, v tom je ten zachopanej pes. Bejt věčně věků bez šance a koukat na ty prohnance, jak tahají Medicin man přijel právě sem. Medicin man se svým nákladem. Medicin man, jenom pojďte blíž. Když mu lék ti nepomůže, tak s ním boty zalepí. Dej tu pušku stranou, než si vážně volíš. Dajte toho zubáča. Kapier. To já Odprakovajte se oného. Jo. Neboj, meni keď si nesúdať. Máme kajdu. Vaničky, tej hrdinu. Do vaničky vody. Vej to dajte, nábra chlapci. Do vaničky, dej chlapci. Zubáča, rozumie. Máme, keď je moc zubáča, dajte do bazéna.
Do prvého bazénu. Treba ich upozorniť, aby sa vyjadrovali s písomnou slovenčinou. Lovná skupina, členmi skupiny pre manipuláciu vyjadrili sieť a ukázali sa prvé ryby. Už v prvom záťahu sa ukázali najväčší srnci, vážiaci viac než 60 kg. Najväčší mal dĺžku 225 cm a vážil 76 kg. Jeho ľahší kolega mal 69 a dvaja ďalší o 66 kg. Zúčastnených potešili aj zubáči s hmotnosťou vysoko na 5 kg a nejeden rybár si povzdychol. Kde ste boli, keď som mal nahodené? Tam není jeden. Tam je malý. Utekaj si tu auta! A ešte jedného. Nerobte na silu, počkaj. Maroš, Diemek, nechaj ho tam. To dáme hneď do oného, do sita. Vyťahni ho tam. Hlava je týbel. Tady prstné pušli ho daj. Hlavu si. Dovali či. Sa krúci, čo? No chytká chlapci. Neste. Dajme to vodiku. Dobre, už je náš. Bíhaj, už je váš. Poďme si mohli. Ježiš, to je 10 kg šeliako. Hned na prvé. 2,30 šeliako. Kúkaj. Kto má meter? Kto má meter? Tu sú mene rybári. Nikto nemá meter. Potáň ho vázať. Aj vála, 2,40. 2,30. No, 2,30 má. Michal, pusti ma, prosím ťa. Dobre, ešte 10 sekúnd chlapi a potom hore všetci. Dajte sem kadu, hej, pofotiť, čo nemá čapice, hore. 2250. Víš koľko? 2,25. 2,25. Presne, tak ten bože. Potom ho dáme naspäť, chlapci, tak 2,20 m. Tak ho vzemierujú teda na čo? Budeme to musieť doplatiť a potom odložiť dole. Tak dole ho pôjdeme odložiť. Áno! Prosím. A čo si, valí, Mirko? Dobrá, Mirko. 65 kg. 25 kg. No, 25 asi na 25. No, počkaj. Koľko tam má? 50. Ešte môže ísť dopredu. Ešte rís. Dobre. Sme rybári, troška môžeme ušáliť, ne? 87. Koľko? 87. A tuto je 25 na To je to. moc? Spátky, není vyvážená. Čup. Ešte čup. 3 alebo 4. Najprv Marián, najprv si ho Marián. Dosť, stačí. 4, 5, 6. Daj, pýtaj. Iba tá len. A na čo bude? Na čo tam bude? Na čo tam teraz bude? Na tom betóne. Dáme to hore aj s týmto. Že by si ho zvihol, Bude sa prepadnúť. No ale kaprovlice malo dotal. Kaprovlice malo. Dobre vypráva. To je nejaký kapri, no. No taký akurát, ne? Daj ho do huby. Taký dochodcovský. To je tak nakrmený. To má na ranajky až to. Čo mu ešte voláš? No tak kúkni, hej. Dvojkilového. Nejdu. To nemá moc. To by bola preparácia, Tomáš, čo? Ja sa nečujem tému kaprovi, keď ho chytia golu. No, ten kaper to sú to. Jo. Prosím, volá to s tými vaničkami, nech to nosíš, ako Vánosa. Poďme, tuto nápsala. Nechaj, tak ja si chytím, zapakujem. Tak. Polož tehu, tu vaničku.
Poďme, tako. Pozor, hej, vytahuje. Poďme. Rozmátuj, oni budú vytahovať. Hej, hýbaj to stačí. Poďte ten tuto zvaný. Tak sme Počkaj, tu nám blíž. Potom nemohli čekať, že budú kapríro. Tak dohova dá, rozdrapí papu a bude 5 kilové kapra naraz. Daj mu ho. Dávaj. Pomálo dojí hento. Tam. Tak daj 2 kusy len. 2 kusy, jasné. 19 kg. Jeden. Ale ten stojí za to. 43. Ha! Áno. Budeme vážiť teda. Aj dobre, ne? Aby ste to hodné. Taký veľký. Akurát není. Není akurát, tie naspod tí veľký sa schovajú. Tak to. Všetko? Neviem, tam je. To je paráda, vole. Máte? Je mones, poď. Pán dobrý hovorí, že nie sú. Čo hľadáte? Malých pleskať. No a čo hovorí, že by som... Tento je vaší. Ten je nádherný. Pozerajme. To je krásne. No, dá sa si kulturistov tam pasúvala. Slaváky, dorovnáme si oblúk. Ešte asi 5 metrov. Presunieme sa kúsok. Ešte. Ešte si oblúk dorovnáme. Poďme. Stop! Dobre! Stoj! Hop! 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 Neposúvajte, ťahajte. Môžeš. Michal, jeden musí na konc stranu nosiť. Jeden musí na konc stranu nosiť. Posúvajte sa. Jeden vano nosiť. Hop! Krátko. Do Bratislavy. Len húbkať. Hop! A krátke ťahy. Hop! Hop! A len ho! Zahotového musí fúzi hora, hej, trpazlík. Zahotového musí fúzi
Rudy hora. Hop! Ľahšie tučí, jak to prvá. Jasný vápny! Je nás vápny. Je nás vápny, minulé bolo menej. Minulé to bolo policu menej. Hop! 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 Dobre! Hop! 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 Stačíme tu. Hop! Umenší. Hop! Pomaly jej! Hop! Hop! Pomaly. Hop! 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 Jak prvý raz? Pomaly, chlapci, kľud. Dajte Lano, vytáhnite ho. Dobre, stačí. Krátky tahy. Počkaj, sa nás držím. Ideme, dobre, len nebojte, ako poviem, čo myslíš? A kde nás málo, je tam vás. Kúsok a oni budú musieť viac. Potloukám a od ranče k ranči se najímat dám. A v těch mlžných horách na konci štreky Pocen, tak toho natáhni, jak ja natáhni. jsem od červený řeky. Pak začalo mi trápení a spousta běd, když táta se bál, abych jí nesvedl. A v těch mlžných horách na konci štreky dal hlídat dceru od červený řeky. Já spoustu jsem si s ní dal uprostřed skál, abych se s ní konečně pominul. A v těch mlžných horách na konci štreky já jímal holku červený. Medzi kaprou, Markova, kapry. Môže byť. Tam sú, dobre, dobre. Sotva mi však řekla, miláš, přestal se ozvalo, já tu a v těch mlžných horách na konci štreky stál její táta od červený řeky. Tam pušky se ježily, moc jich bylo, mě štěstí se najednou vytratilo. A v těch mlžných horách na konci štreky já obklíčenej byl červený řeky. Kúkaj, hen čo robá to Ostolovici, hen? Pak ke slovu přišla má pistol a pěst. Já poslal jen na jednu z nejdelších cest. A z těch mlžných horách na konci štreky
holku od červený řeky. Snahou organizátorov bolo odloviť čo najviac rýb na voľnej vode a výlov dokončiť vo vývare s čo najmenším množstvom rýb. Po odplašení rýb druhý záťah priniesol menšie množstvo rýb a preto bola hladina vodnej nádrže znížená o pol metra. To prinútilo ryby vyťahnuté proti prúdu zísť do miesta záťahu a ďalší v poradí tretí záťah ukázal, čo všetko okrem sumcov, zubáčov a bielých rýb skrývali vody tohoto revíru. Bitcoin dobrý ulovo. 35, druhý 36. Áno, hore na to. Majko, daj tú vaničku preto. Rovno na váhu. Pobierak, kvaký. Kde sú ven nosiči? Nebo sa to vysí? Na, to sem. Kôrka. Dobre, máme ďalšie. Ešte líčetko preskakuje. Budeš sa rátať? Rátujte. Koľko im bolo? 5. K výlovu patrí aj strava a občerstvenie, o ktoré sa postrelila skupina pre sociálne zabezpečenie. Po namáhavej drine chutilo každému a prestávka umožnila nabrať ďalšie síly. Super, ne? Na polievku sa najprv majú. Táto potom zeberte. On už môže jesť. Aj svadobný, táto je tu. Hej, táto usmievaj sa. Hej, vypije. Táto. Beruta, svadobný, táto beruta. Chlapci, nezimajte. Čaj máte? Áno, ešte jeden. Ešte jeden? Áno, prosím. Nechajte. Tam je jama. To je všade cukor. Jediná jama. Toto, čo je vidieť dotiaľ. Počkaj, to je lesklej, ale to je blato. Ja som tam bol ráno, aj včera ešte tam bol. Marka. Môžeme poprosiť ja preto pomaličky skúšala, aby z tej jamy ryba odešla. Keď idete aj malinovečku, máte tam nejakú? Áno, Tak som pomaličky lízal proste vodu. A usmívať sa na budúce. Ježišmarka tu je vedľa. No veďte, boží. Všetko tam budete Petri mať. No nech je. A Ježišmaria ju. Aj nech je. Chleba, šalát. Ja sa napíšem. Z vojenské stanice tam poblíž hranice Mexičan Joy svojí černovlasou ženu měl. A domek hliněnej s malými okny, z kterých mu mávala, když kolem s patrolou jel. Dítě spolu měli před květnou nedělí a vítr dětský pláč svou písní přehlušoval. Ústa s barvou vína a jméno Felína, té dívce mexické osud tam do vínku dal. Když mávala, vždy ráda sedala na kopci, odkud vídávala své pasazá.
A vítr z večera plný těch světel šeptal jí do snění a chladil jí horkou tvář. Jak poníkala so, táhlo jí El Paso a tátu prosila, aby jí tam někdy vzal. Ústa s barvou vína a jméno Felína, té dívce mexické osud tam do vínku dal. A roky letěly, děvče už dospělý, rozhodla se, že chce jenom tam v El Pasu žít. Otec, když tvrdě spal, vzala svý šaty a vítr pomáhal jí stopy k El Pasu svým. Trnavskí rybári majú svoje skúsenosti z výlovu vodnej nádrže Bolerás a množstva tolstolbíkov, ktorý dominoval v rybe obsah. Len toho víka vyhodí. Tých víkov všetko sem? Česko sem. Kino. Dumucha prvý. Pome. Jeden, druhý. 17 kg. Všetko, zubáče, heď tam. Zubáče, Jan Chlapík. Jan Chlapík. Zubáči všetko. Kamaráte, výrobu sem daj. Ahoj. Na váhu, otec hore. To ide ven, ne? Čo nakonec sa hore nárádu? Predpoklady o výskyte a množstve tolstolobíka vo vodnej nádrži Sucha nad Parnou boli prekročené po 3. a 4. záťahu. Tolstolobíky s priemernou hmotnosťou 23 kg boli dominantnou rybou a najväčší z nich mal takmer 40 kg. Táto veľkosť spôsobila, že nemali prirodzeného predátora. Znova sa potvrdilo, že táto ryba sa po dosiahnutí hmotnosti 5 kg stáva potravným konkurentom najmä kaprovitých a bielých rýb. Dobre. Sem sa ho daj, nech sa opláči. Tuto, není. 25. Dostávam kamoš. 27. Áno! Ja děkuji, pane. Šupovi, že je veľký. Áno. A nech je aj veľký, to je jedno, teda 3. Sáňo. To máme krajšie.
Počkaj ešte, ja som keď celý 6 kg jedno. To tých 70 kilový. Ale ty neunesieme. Odvezeme. Zavoláme taxíka, chlapci, keď sme. Napali na nohe, lebo... To je malá semina toto. 25 korun kilo masa. Ja už som prosil 30. Mačka, tam. Tam, oni tam dali Tento je náš. Hovorím pozor na oči, na nohy, na ruky. Ja nemôžem sledovať svoj zadek. Čuvaj! Dobrý je, 25 má minimálne. Este que me dan preparación para el yo me quedé aquí colgarte. Počkajte ma, ja idem. Zubáči boli prepravení na krátkodobé uskladenie v rybníčkoch druhého hospodárstva Majtán, aby po dosiahnutí primeranej hladiny po oprave mohli byť vrátení späť do vodnej nádrže Stefanát Parkov. Kapry, amúry a karasy boli umiestnení do chovného rybníka v Hornej Krupeji a čakali ich podobný osud ako zubáče. Ostatné ryby, najmä sumci, biele ryby a tolstolobiky, boli určené na predaj a ako odmena pre rybárov, ktorí pracovali pri výlove. Najväčšie obavy rybárom spôsobovalo prežitie najmä bielých rýb. Záujem o ne prejavila zoologická záhrada v Bratislave a takmer tona bielých rýb putovala tam. Kapor 43. Amurček. Takisto 13 kg amur. Ty tu odrýpeš do mňa. Čepiču mi dá, potom ju kradne. Áno, aj tých oných, tých veľkých domov. Napadlo. Prvý data bola lepšia data ináč. Pre naši. Tento bol dobrý na tú stolbíkov iba. Potom ti neostane, keď ja pôjdem prvý. Keď ty pôjdeš, čo mi neostane. Že si on je na lúbel. Ďakujem. Ďakujem, Mariška. Malo tam, kde leží Little Bighorn, je indiánská zem. Tam příští generálka se svým praporem. Modrý kabáty jezdců, stíny dlouhejch karabin a z indiánských signálů po nebi letí. Říkal to Jim Bridger, já měl jsem v noci sen
Skončil sa prvý deň výlovu. Náradie je uložené. Sieť naložená na člne je pripravená na záťah. Začína druhý deň výlovu. Tam blízko Little Bighornu šedivou prérii táhne generál Custer 7. kavalérii. Marně mu stopař pryč radí zpátky po Velbej. Jedinou možnost ještě má, život si zachovej. Říkal to Jim Bridger, já měl jsem v noci sen pod 7. kavalérii, jak krví rudne zem. Venciuxu je statečný a dobře svůj kraj zná. Proč Custer neposlouchá ta slova varovná? Krajší jak ja, jak bylo. My sme boli aj v televízii, čo my sme mysleli, aké one? Bčka, alebo čo tu? Mal si sa kúkať ryby, jaký sme tam boli pečáci, čo my? Výstřely z karabin, límce modrých kabátů, barví krev červená. Daj tak moc. Venciuxu je statečný Díky vám, a dobře svůj kraj zná. Říkal to Jim Bridger, já měl jsem v noci sen pod 7. kavalérii, jak krví rudne zem. Venciuxu je statečný a dobře svůj kraj zná. Proč Custer neposlouchá ta slova varovná? Pak všechno stichlo a jen tam dní nad krajem. V oblaku prachu mizí Siouxů vítěznej kmen. Cáry vlajky hvězdnatý po kopcích vítr vál. Tam uprostřed svých vojáků hop, hop, leží generál. Říkal to Jim Bridger, já měl jsem v noci sen pod 7. kavalérii, jak krví rudne zem. Venciuxu je statečný a dobře svůj kraj zná. Proč Custer neposlouchal ta slova varovná? Hrubý nános bahna spôsoboval ťažkosti pri pohybe členov lovnej skupiny. Jedného z členov bolo potrebné vytiahnuť z bahna lanom. Marian, daj si pozor, aby ťa neoštíkali. Pusti! Sieť sa bude striekať! Keď nemá 40 kg, ale to nemá. To kúka, jaký... To je hovadíš. Pozri ho. Hlavu mu dajte, chlapci. Nebude. Hodno tam.
Poďme túto dvaja. Nezavádzajte, už sa odfotíš s ním. Ja ho podám potom ďalej, to je ako težký. No Milan, daj na poďme túto zebrať, chalani. Poďme to. Dá to fúkni. Dá to. Váš? 25. Všetky vylovené ryby, prvnež opustili hrázu, boli odvážené a starostlivo zaznamenané do dokumentácie. A hen neveši. Daj ho na váhu, je tam na Ale toto nie je na výške. 53 dohody možno. 53 minus 16. Vážna Napolitánku zral volák. Môžeme dať ten do tej červenej. Dobrá. Čože? To je tá 40-ka variant. Nedaj vítam. Pozri ten filter tej papuli. Jo, dobre. Púzatý karasi, aha. Púzatý karasi. Kade sa ide púzatý ťabica? Nemá. To je ako druhý den brigád. Šup. Ty si mal už? Jožko, ešte po levečku, Jožko? Ďakujeme. Ja máš? No teraz. Dobre, pozor na mužka, tak. A keď budeš hladný, Jožko, dojď, lebo ty si môj kamarát. Ja už mám naložené, to stačí takto. Ježiš, Maria. Rána sa môže nám hlásiť, keď mu chole. Ďakujeme. Praví to užite. Počúvajte. Tam som to urobil, aby sa tí sumci dali ako nosiť. Aj tam je ten pred. Parazol. Troška ho takto nakloní. Nie, to je dobre. To bolo aj hen tam naklonené. No, zdenou, dokiaľ to nehýbe. Je opretý. Nesmie byť opretý. Raz, dva, tri, 4, 5, 6 krát 6 za 6. To je 9. 99.
Ale fér. Tak teda musíš odrátať, čo, ale však... Ešte sme... Aj mušlu, aj... No, rovný koľko? Áno, áno. Počujem ma dole. No, môžem troška. Ale 16 ideš dole. Ešte odrátané. Dobre, dajte to, sme sa odpojme to pozrieť. 2, 3, 4, 6 kg. No, tak 96 kg, tu je teda. Bez 16, 80, bez 5, 70, 70. Sú tam na tvojej strane. Výlov pútal pozornosť množstva rybárov, ale aj nerybárov, ktorí lemovali hrádzu vodnej nádrže vo veľkom počte. Tak daj na henti drevený, tam to stojí. Dvadsaťdeväť. Ešte to očil, hej taký malý to očihol. Odcvikni mu to vajko do ryti. Prišla nedeľa, 12. október, posledný deň výlovu. Vo vodnej nádrži výška hladiny bola nižšia ako 1 meter a tak ďalšie záťahy 100-metrovou sieťou na voľnej vode boli nemožné. Nastala fáza výlovu, ktorej sa organizátori obávali najviac, výlov z ostatku rýb po vývare vodnej nádrže.
Obavy z toho, že pri vypúšťaní príde k strhnutiu bahna a veľmi silnému znečisteniu vody sa naplnili. Všetky pracovné skupiny preto zmenili svoje stanovištia do blízkosti vývaru. Já nejsem zdejší, jen projíždím. Jsou movitější, já ti nabízím snídani v trávě, teď právě prostřenou, loukou ráno vzbuzenou, napůl snách hledám po kapsách, čím zaplatím, dřív než se vytratím, snídani v trávě. Dál podle pražců, tam je můj cíl. Dám na každý nápis, že jsem tu žil. Snídani v trávě, teď právě prostřenou, loukou ráno vzbuzenou, na ústách hledám po kapsách, čím zaplatím, dřív než se vytratím, snídani v trávě. Zatím vytáhne. Kdybych měl plátno a zlatý rám, tak se do malování dám. Jsou povolanější, Poďte tam, nemusíš šlapať až po tých schodoch do tej prvej chade. jak jsem si všiml. Nejsem zdejší, tak jenom sním svou snídani v trávě, teď právě prostřenou, loukou ráno vzbuzenou, na půl snách hledám po kapsách, čím zaplatím, dřív než se vytratím, snídani v trávě. Snídani v trávě. Ne, nechaj. Ale aj to nechce prázdno. Iba pomaličku. Ja administratíva, to musím pracovať. Chlapci, ale nechcem vás ani zadarmo, ja mám to moje ručičky, jaké mám zničené prstíky. To som vás musela čistiť. Hlavu, aby videl. No. Jeho to teší, tak už nešplíkaj, jeho to teší. Po úplnom vypustení vodnej nádrže o 14. hodine v nedeľu 12. októbra sa naskytol rybárom smutný pohľad na dno vodnej nádrže. Malý počet rýb, ktoré zostali na dne, zbierali rybári v člne, ktorí s veľkou námahou posúvali po vahne.
Tak nech sa rozjediný, nech toto sa vyhodí preč. Čo tu robíš? Ty sa tak zastavil. Šútik, a? Do! 48. 48? Áno. Hovorí, že tam bol vlastne. Kapor 30. Kapor 37. Pravda. Velikán zhodnej prositeľ kapra. Ukáž. A je to tam. Počkej. Milan, videl si to? Ten chmat? Si videl rybu utekať, čo? Neviem koľko máš to, ale takže slúžia. Bože. Kerry pred kerem. To je vybačisko. Nevíš, s tým nahráva ten chlapec. Neví. On je zvrchu. Som vedrok, nedžejoval. Kam? Všetko bere tu zubáči. Jako? Taký? To je najväčší, čo tu bol. Pekný. Tak je 124, ale dva kusy. Dozadu všetko tam. Suncom nebolo konca kraja. Až teraz sa však objavilo aj množstvo kaprov, karasov, amurov a úhorov. To nie je. Dajte modru. Zastupte, jaký fajnový.
20 kg človeče pomáli. A Jan. No koľko, povedz. 23. Ty kokso, vidíš to? Sedem kilo. Ne, tak to ja. 12 kilo. Počkaj, idem si pomáhať s tým Taustovicom. To je môj, to ide do cifera. Ja to vypademe. Oslu. Vyjaj mu to dno, vyjaj mu to dno. Vydávaj, Amur. To je krásne. Zabudol, nemá kedy Amura. Všetko do radu. Amur kapie chalas. To je krásne. 42. Ukážme. To je on. Utekajte to zadu. Pozvod tam. Už jsem se zvyknul i na proudy aut, jak se tak valí dál. Je to zkrátka pokrok a to já mám celkem rád. Mám jen svý místo a svůj cíl. A jen občas je mi líto, ve chvíli nejtiší, když oheň Lovná skupina využila čas, keď sa vyčerpávala voda z vývaru na krátky oddych. Když se slunce k horám nakloní, já se ptám, když mě jarní vánek Plotica, chrbtová plutva a prsná sú zárovnou kolmicou. To je plotica. A červenica má posunutú vzadu tú vrchnú plutvu. bez koní. Vážně mám v úctě technické zázraky, i když ne všemu rozumím, tak stejně mi tu chybí, jak pátí krajinou, s tím se zkrátka smířit neumím. Tak se ptám, když se slunce k horám nakloní, já se ptám, když mě jarní vánek dohoní, jak chcete žít, jak chcete žít, bez mě. Po opadnutí vody v potoku boli nasadené výkonné čerpadlá, ktoré vyčerpávali vodu z vývaru, tak, aby sa pôvodná hladina vysoká viac ako 3 metre znížila a mohli sa uskutočniť záťahy vatkou priamo vo vývare. Aby sa nemuselo čakať na opadnutie hladiny, prvé záťahy siete uskutočňoval člen lovnej skupiny
oblečený v potápackom neoprenovom obleke. Zavadzam. Ale teraz som navolal čo veľké skupy. Áno? Daj se paličku. Vyšlite to seba, my to rýchlo závrem. Takto, a rýchlo závrem. Závrem. Mám fůru času a tak spím v opilí a zdá se mi sen plný dívek a dětí. Dívek a dětí a je líný letní den. Kam půjdu dál, až se probudím a vstanu. Probudím a vstanu, na to ještě nemyslím, já spím v opilí. A zdá se mi právě, sen jak přímo z láhve starou režnou popím. Voladý, ještě mám půru času a tak spím v obilí. A zdá se mi sen plný dívek a dětí a je líný letní den. Voladý, ještě mám půru času a tak spím v obilí. A zdá se mi sen plný dívek a dětí a je líný letní den. Za chvíli vstanu, mám ještě stihnout kdesi cosi. Slyším zvonit kosy, už mi kosí obilí. Jožko, môžu obísť do druhého plaváku. Duša, dávaj ďalej po jednom podberáku. Po jednom podberáku. Zbudili mě právě včas. Od hlavy odober, od hlavy, Bráňo, od hlavy. Ještě mám půl času a tak spím v obilí. Zdá se mi sen plný dívek a dětí. Nie je pekný. Je na preparáciu, Mia.
nechcem. Keď prepájem tak nohavice, keby to šlo. Aby sa skrátil pobyt rýb v zakalenej vode, použili sa i netradičné spôsoby odlovu. Jeden dáme, ne? A vyskúš, daj ešte jedno. Tuto sa nám to bude zle vrácať. Každý jednu, dobre? Pomôž mu si. Ja som ho videl, videl som ho. 33. 32. O toľstolobyky a slnce bol veľký záujem verejnosti. Goodbye to the river, goodbye to the tree, goodbye to the night bird. Dolovené. Vodná nádrž je vypustená, ryby odvezené tam, kde boli určené a nastalo upratovanie. Všetko náradie a pomôcky, ktoré 3 dni slúžili počas výlovu, je treba upratať. Vodná nádrž Suchá nad Parnou však nie je mŕtvým rybárskym revírom. Po nevyhnutných opravách, ktoré správca vodnej nádrže uskutočnil vo veľmi krátkom čase, sa začala vodná nádrž znova naplňať vodou a tak už 1. novembra sa do nej vrátilo viac než 1100 kg zubáčov, 3. novembra 11 500 kg kaprov, kárasov a amurov, a o pár dní neskôr boli nasadené 3 tony kapra trojročného. Rybárom z Trnavy sa podaril husársky kúsok. Po jesennom úplnom vypustení vodnej nádrže Suchá nad Parnou bude tento revír už od začiatku rybárskej sezóny v roku 2004 znova slúžiť rybárom. I love your people
most of all. Goodbye to a river, goodbye to the trees, goodbye to the night birds that sing in the breeze. We're building a dam and it's too late to cry. Brazos, adios, adios, goodbye. Mám rád dny jarní a stráň rozkvetlou. Pod letní oblohou chci sám ulehnout. Mám rád i podzim, když ztrácí letní čas. A konec konců mám rád i vás. Goodbye to a river, goodbye to the trees, goodbye to the night birds that sing